Takže čaute, moje meno je Stano a som z kanálu Easy World. Dneska tu máme už 6. diel zo série Kuba. Dneska sa pozrieme do provincie Baracoa a provincie Guantánamo. No naopak, prvé Guantánamo a tak Baracoa. Pozrieme sa na vojenskú základňu Američanov a prejdeme sa bosy po rieke. Budeme mať splav rieky, ochutnáme pravú čokoládu a ukážeme si, ako tam pestujú kakao a kávu. Takto na začiatok by som sa vám chcel ešte poďakovať za tie zhliadnutia a z lajky, čo boli pri videu zo Štrbského plesa, pretože je tam nejakých 1700, 1600, 400, neviem, nie som si istý, zhliadnutí a nejakých 350 lajkov, čo je obrovské číslo, ale nejak som si všimol, že mi nechodia odbery, takže keď ste na tom kanále noví, čo určite ste, tak dajte odber, aby ste podporili moju tvorbu. Taktiež video z Q&A, čo som robil, má 1900 sliadnutí, to je už úplne iné číslo, to už je úplne inde. Tak a odchádzame zo Santiago de Cuba smerom do Baracoa. No a hodnotenie hotela bolo asi také. Tak a posúvame sa z hotela už smerom do provincie Guantánamo a zastavili sme sa pri budove, kde boli v budove vidieť jamky po guľkách, pretože tam bol spáchaný jeden z atentátov na Fidela Castra. Teraz je tam škola, čo je trochu divné, že študujú v budove, kde sú guľky v stene, ale to je ich vec. Toto bola posledná zastávka v Santiago de Cuba a presúvame sa už do spomínanej provincie Guantánamo, kde sme sa zastavili ešte pri tabuli s nápisom Guantánamo. Prichádzame až ku americkej základni, ktorá sa volá ako tá provincia, čiže Guantánamo, a pozeráme si celú oblasť Spojených štátov, pretože to už nie je Kuba, to už sú Spojené štáty americké. Je to aj americké územie, čiže na vstup do tej základni, ako nie je úplne do základni, lebo tam majú dovolenkové rezorty, hotely, nachádza sa tam jediný McDonald na ostrove. Tam treba už mať ESTU, alebo v našom prípade víza, pretože keď sme boli na Kube od roku 2021, tak nemôžeme vstúpiť do USA iba s ESTou, čiže musíme si kúpiť víza, čo stojí 200 eur. Po skontrolovaní amerických vojakov sme sa vybrali ďalej na východ, smerom už k spomínanému Baracoa, kde strávime pár dní. Zašli sme si tam na obed, kde som si dal klasika kuracie mäso, lebo to som tam asi jedol najviac, pretože nemal som ani chuť na to bravčové, to už z toho prvého dielu, čo mi nebolo veľmi dobre. A najviac som si dával to kuracie mäso. Po tom obede sme sa mali ešte možnosť vykúpať naposledy v Karibiku. Niektorí sa išli kúpať, niektorí si išli iba tak ľahnúť do altánku alebo pozerať sa na more, pretože tam bol veľmi pekný výhľad na more. Mojou lamavou spanielčinou som si ešte poprosil 2 koly. Dos colas, por favor. A pobrali sme sa na pláž, kde bola pekná a čistá voda v strede mora. Tam boli obrovské kamene, ktoré asi čistili tú vodu, filtrovali, neviem. Ale malo to celkom príjemnú atmosféru, to všetko. Potom sme sa po schodoch vrátili naspäť hore do toho altánku, kde sme si sadli a kochali sa výhľadom na more. A prišli nás pozrieť aj jašterice, jedna tam chvost nemala. To bolo zaujímavé najviac asi. A proste bolo teplúčko, more bolo, všetko. Potom som išiel pozrieť na cestu, no veľa aut tam nebolo, tam prejde možno jedno auto za pol hodiny po tej ceste, lebo to je taká cesta, že poďme na jahody, takže no. Tak a z tejto pláže sa už presúvame do spomínaného Baracoa. Prechádzame takými horskými prechodmi, kde máte výhľad krásne na celé údolie. Bol to celkom aj nebezpečný horský prechod, pretože tam išla cesta a zrazu spád a 100 metre nič, takže zaujímavé. A večer už prichádzame do provincie Baracoa a do našho mesta, kde sa ubytovávame. Po krátkej prehliadke mesta, ktoré bolo zaujímavé, ale malo úplne inú atmosféru ako tie mesta, v ktorých sme boli doteraz. Úplne iné ako Santiago, ako Havana, ako Trinidad. Proste úplne iné to bolo, lebo už sme na tom chudobnejšom východe, už na tom úplnom východe a tam už to je celkom zaujímavé. Pozerali sme si ešte
pamätník Jose Martiho a Indiánov, ktorí tú oblasť Baracoa niekedy obývali. Boli sme ubytovaní v rezorte, kde bol bazén, bol tam bar, reštaurácia, izby boli veľké, priestranné, pekné, proste bol to fakt, že pekný hotel. No a večer už sme potom iba zaľahli do posteli a mohli sme ísť spať. Ráno sa stala tá osudová vec, ktorá veľmi zmenila nasledujúce zábery, pretože sa mi polamala selfie tyč a tu vám dám asi moju úprimnú reakciu vtedy, aké to bolo. No a dnešný program v Baracoa je jednoduchý. Pozrieť si kakaovú farmu, pozrieť si prístav, prejsť sa bosí po rieke, splaviť tú istú rieku a ísť sa kúpať do mora, alebo v mojom prípade nie ísť sa kúpať do mora, ale to ešte spomeniem a to je asi tak všetko. No. Nie pre toto video, ale pre ten program. Tak a nastupujeme do autobusu a ani nie hodinovou cestou sa presúvame na kakaovú farmu. Nepestovali tam iba kakao, mali tam aj liči, limetky tam pestovali, kávu a to spomínané kakao. Ten pán nám ukázal aj, ako sa kakao zbiera. Ochutnal som aj surové kakao, ale akože nie, že som ho kúsal, ale iba povedal, že to sa má iba smuľať ako cukrík. A bolo to kyslé. Kakao je surové kyslé a nie, že to nie je dobré, ale je to zaujímavá chuť. Potom sme išli ku nemu domov, bol to klasický kubánsky vidiecký dom a tam nám ukázal, ako kakao práži. Potom sme si ho skúsili. Ja som si ho skúsil podrobiť starším spôsobom, ale mal tam aj mlynček a vtedy už to voňalo fakt ako čokoláda, lebo keď sa to uprážia tie kakaové bôby, tak to už vonia ako čokoláda. A potom nám ukázal, ako to rozomelie na takú hmotu a spraví z toho napríklad guličku, alebo to dá do formy na čokoládu a spraví z toho tabuľku čokolády, ale nepredstavujte si zase, že tá čokoláda bola sladká jak Milka, hej. Bola to 100% horká čokoláda, mi dokrutilo ústa, lebo som nečakal takú chuť, spravil nám z toho aj horúcu čokoládu, chutilo to ako 100% horká čokoláda, ako to, čo sme ochutnávali v tej forme tabuľkovej, ale vyrába z toho aj krémy, čokoládové guličky, tabuľky čokolády, predával aj kávu, dal nám ochutnať kávu a to bola fakt, že parádna káva. Ale vyrába tam aj drevené nástroje, ako napríklad lyžičky, taniere, misky, poháre a podobne. Potom sme sa pobrali ďalej na splav rieky. Keď sme nastúpili do tých malých lodiek, tak ma najviac zaujalo to, že sme sa plavili hore kopcom do smeru prúdu. Ja som myslel, že v protismere prúdu sme sa plavili a ja som myslel, že to budeme normálne, že splav rieky na kajakoch, alebo ja neviem, ale my sme išli na malej loďke, jak na Štrbskom plese, čo majú, a išli sme hore kopcom. To bolo dosť zaujímavé. Potom už nás museli ťahať, lebo tam bola voda, že po kolena, a museli nás ťahať, lebo loď trela dnom o piesok, čo bol na spodku tej rieky. Krátkou prechádzkou cez prales sme prešli až k takému polostrovčeku, ktorý sa nachádzal v strede tej rieky. Tam sme sa vyzuli alebo prezuli do šľapiek a prešli sme cez tú rieku, kde bol fakt, že silný prúd. Stalo sa aj, že šľapka uplávala a prešli sme na druhú stranu rieky. Na tej druhej strane rieky bol prales, kde boli veľké mravce, ktoré nosili listy a bolo to pekne vidno, ako tie listy nosia. A spravili sme si tam pár fotiek, pozreli sme sa, čo tam majú, čo tam nemajú. A potom, jak sme sa vrátili už naspäť na ten polostrovček cez tú rieku, tá prechádzka trvala možno hodinu, tam a späť cez tú rieku, pretože ten prúd bol dosť silný. A mali tam kokosy a tie kokosy
tam naservírovali, prišiel s mačetou, zobral, dal nám, vypili sme kokos a potom keď ho rozrezal na poli, tam bola taká hmota jak sopeľ. Proste bola to taká hmota, veď sa pozrite sami, no veď vidíte to. Potom sme nastúpili zase do lodiek, kde sme sa priplavili naspäť na pevninu a už nás tam čakal zástup malých chudobných černoškov, ktorí pýtali nejaké peniaze, hračky, plišákov, oblečenie, všetko. A keby sme boli na trhu niekde, alebo ja neviem. Taktiež, pozor na to, sme si tam kúpili aj bankovku, ktorá sa už nepoužíva veľmi. A je to bankovka s tvárou Che Guevary. V Santiagu nám núkal jednu za 50 a tam som sa pýtal, že koľko, a ona povedala, že dobre, že 200. A mala 4 v ruke, tak som myslel, že 4 za 200, že to je aké fajné. Tak som zobral, ale za 200 pesos a zobral som a ona mi dala jednu do ruky a ja kúkam, že ty čo robíš, akože sa spamätaj, ne? A som povedal, že dobre, nechcem nič, ber nazad a ona, ne, 4, ber 4, no. Tak mám 4 takéto bankovky. Po ceste od tej rieky sme ešte sa zastavili na takom mieste, kde sme mali možnosť pozrieť, ako sa vzlievajú dve moria, alebo more a oceán, a to Karibik a Atlantik. Mysleli by ste si, že to nebude veľmi vidno, veď voda jak voda, ale bolo to tam vidno, pretože jedna voda bola zelenčia a druhá bola taká čistá modrá. Potom sme sa zastavili už na ten spomínaný obed, kde niektorí išli sa kúpať, dokým sa ten obed spravil, lebo čakacia doba bola nejaké 2 hodiny. Ale niektorí išli sa kúpať a ja som si pekne sadol do kresla, objednal som si pivo, ktoré sa volá Bucanero a dal som si 1, 2 a počkal som, dokým oni prišli. Ja som si dal krevety, pretože deň predtým mi dosť chutili, tak som si ich chcel dať aj teraz, ale nedobre proste boli tvrdé a ešte som si tam nadzigal štipľavú omačku, takže no, keď si na nich teraz spomeniem, ešte mi nie je najlepšie a to už je 3 mesiace, 4, takže asi tak. Tak a po tomto obede nás čakala asi hodinu a pol dlhá cesta naspäť do hotela alebo do rezortu, kde sme sa ešte prešli po rezorte, boli sme pozrieť na pláž. Dali sme si 1-2 daiquiri. Kto nevie, čo je daiquiri, tak je to drink, ktorý som ochutnával priamo v Havane, v 3. dieli, kde sme jazdili na veteránoch. A potom sme už iba zaľahli a šli sme spať. Tak a to by bolo asi všetko na tento 6. diel. Najbližšie sa pozrieme už ďalej na západ, pretože už sa pomaly vracame do Varadera. A zastavíme sa ešte na oslavu Nového roka v Santa Clare, čo budeme mať na budúce video. A ja vám ďakujem za pozornosť. Ak nemáte ešte odber, tak ho určite dajte, pretože chceme dať 1000 odberateľov do konca tohto roka. A pripravujem ešte veľké veci, podobné tým, ktoré už ste mohli vidieť na mojom kanále, ako napríklad to Brno, alebo už spomínané Štrbské pleso. Ak máte záujem zase o Q&A video, ktoré malo tak veľký úspech, tak mi napíšte do komentárov vaše otázky a ja niečo vyberiem a budete v najbližšom videu. A my sa vidíme asi niekedy o týždeň, tak čaute.